Takže čaute ľudia, vítam u nového videa. Po dlhej dobe je tu nejaká Star Wars sezóna, tak si to ideme zahrať. A chvíľu končí, tak ja som sa rozhodol, že natočím nejaké video, síce už budem končiť, ale toto je ako moja rozlúčka. Ako s videami a YouTubeom, lebo už ma to proste nebaví. Už je to také, že to ide z kopca, mám iba 5000 odobrateľov, no môžem kúpnuť, že koľko mám. Čakajte. 5985, ako mal som ich 6400 alebo 500, ale ja vydávam normálne pravidelné videá, ale chápem prečo, to sa to nebaví. Tak ja už asi končím s tým. Viem, že už tu bolo veľa clickbaitov, že končím, ale toto už nie je clickbait. Tak by som sa chcel s vami rozlúčiť na tomto videu. Lebo mám aj rodinu, musím sa venovať aj rodine, nemôžem byť furt iba za počítačom. Proste tak. Tak toto bude posledné video. Maga, dal som nahrávať až ten Fortnite. A môžeme ísť sem. To si bude veľa ľudí tak odpadajú, lebo to je hot drop. Pridajú tu nejaké lode, X-wingy, keď poznáte Star Wars, tak viete. Aj tie meče Star Warsové to musíte poznať a proste tak, čo sa hrá tam, všetko také iba na jeden mesiac a zrazu sa končí tá sezóna, tak som si povedal, že idem si zahrať na video Fortnite, dlho som nevidel a som cooked. Jasné, túto zbranie milujem teda, fakt. Mrlakovnice. Keby ste sa pýtali, odkiaľ to poznám, tak pozerám youtuberov, čo hrajú Fortnite a preklad Alkan. Neviem, či aj vy pozerávate. Napíš do komentu, či pozeráš Alkan napríklad. Nebo Mita. Dobre. Teraz som mal nechťať inú zbraň v ruke. To rytí. HP. Nevadí, ideme ešte raz. Tu sa nestalo. Toto sa nestalo. Tak. Ja som si kúpil aj pás, keď ste nevideli. A tomuto Gribusa by som chcel. No chvíľu mám. Možno v tomto videu si ho spravíme. Ale ešte som chcel povedať, že keby dali Gribusa do hry, že má iba 2 ruky, tak mňa by fakt šiblo, lebo on má normálne 4 ruky. Akože mohli to spraviť, ale aspoň emote. Dáme si, tak nedáme si, no dobre, ideme hrať. Keby si sa pýtali, prečo som tak unavený, tak som mal turnaj. Buď ten frajer, čo mi napíše do komentu, že kto sa pýtal, kámo. Kto to spraví, ten frajer. Buď. Dobre. Tak môžeme asi. Ja som nikdy nebol v Kappa Factory. Nikdy, ani raz, ani zo Season 6, Season 1 som nebol ani raz.
jak vznikol Big Deal, tak ani raz som tam nešiel. Lebo proste tam, neviem, proč som to nešiel. Ani to tam skúsim, aspoň jak to vyzerá. No, alebo môžeme ísť rovno sem, to je bližšie. Mi to nebude vychádzať, ale to mi je úplne určite. Ja padám tam na želvy úplne, alebo sú spokojné, takže jedna nie. A keď bude, ja sa otočím a dám nálet, prílet na tých typkov, čo to sú. Alebo to môže byť úplne naopak. No. Čestka, rýchlo, ber, rýchlo. Mre. Dobrý ti, ne. Aký quest? Čo mám robiť? 22 metrov, aha, okej. To je nejaký týpek. A tam. Tak už si zmeníme skin, lebo už mi to s týmto nejde, začínam mať nervy. Dáme si reloady. Asi... Tam si fake Black Knighta. Tento sa mi páči. Tak... Máme si... No dobre. A vám sa ináč páčia tie nové rankedy na tých Battle Royaloch, jak tam je Emporier, či jak sa to volá. Hento namiesto Unreal mne to vôbec nepáči. To na čo vôbec pridávajú také hovadiny? Na čo? Proste mohli mať Unreal a tak. No aj typci tam pridajú nejakú hovadinu. Čo? Môžeš sa mi tu načítať, bože môj. To sa mi načíta k mojej bodke, ty kokos počítač. To je už čo povedať, ty vole. Dík za veľkú podporu, ináč nech ste ma podporili, lebo mamina mi za to kúpila nový počítač. Takže ďakujem, že sme mohli dať s vami takto 6000 odobrateľov, čo už síce nemám, ale no to je jedno. A on sa vám chcel strašne poďakovať za to, jak ste boli dobrá komunita, že ste ma aj podporovali niektorí. A proste ste ma nezhejtili hneď jak niektorých. Zistil som, že youtuberom je veľmi dobré byť, keď máš dobrú komunitu. Užívaš si to. A ja som si to užíval až dokým som už nechcel natáčať, neviem prečo, proste sa mi už nechce, mám školu, musím sa venovať škole a nemôžem proste natáčať furt. Musím sa aj venovať škole, tak. No a ináč, jak tie shorty, ani tie asi nebudem už robiť, lebo tí, čo pozerajú túto video a nemôžu si to pozrieť nejakí kamaráti, tak im to pošlete, že ja končím, aby toto už nedávali preč odber, prosím, nedávajte preč tie odbery, lebo
Ja si to chcem nechať takto, jak to mám. Aby som potom mohol ako keby mať kanál, ale když som tam nenatáčal, lebo sa mi ho nechce vymazať, mám ho furt rád. Neviem, či začnem moc veľa, alebo to už mám končiť. Vážne neviem. Konečne ty vole, ja som to načítal dobre. A tu sú normálne zbranie ináč. Dúfam teda, ty kokos, normálne zbranie, to som kedy koľko nemal norití, koľko nebáš, pozri, to sú jaké nové písmena, to sú OG písmena, easyčko, pízičko, kámo. Ty čo tu tancuješ? Počkaj. Čo chceš? Ty dostal alkohol, ne? Ideme do Snuby, to je moja lokácia, kto si pamätá, takže som tam dal za viny. Takže to je moja lokácia. Ač keď som začal, tak som hovoril, že by som chcel dať 5000 odobrateľov. Stalo sa. A potom som povedal, že ne, tak radšej 500. Stalo sa. Mám konkrétne teraz 5985 odobrateľov, to je furt veľa, ale mal som aj viac, ale mne to je úplne vriti. Hodím si to za hlavu, serem na to, robím ďalej, ne? Nejsem taký, že potrebujem všetko hneď. Easy. Som bol malý, keď som mal 9, tak som si prial strašne byť slavný youtuber. A tak, tedy som práve začal byť youtuber a tak som chcel byť úplne najslavnejší. Chcel byť aj niektorí youtuberi. Napríklad Alkan alebo niektorí. Tak preto som začal točiť Fortnite. Musíme si prebiť. Ne, nevadí. Máme ešte jeden život. Tu, ne, týpek. Nie! Posledný životík. Čo niekedy takých dobrých hráčov, to nechápem. Ne, nechod na mňa, prosím, nechaj ma už. Alebo... OK. Danke. Letí. Jaký vtáčik. Oni. Oni to sa nedá robiť. Okay.
tu je typek. Ono, ja mám aimbot ak Helien, kámo. Ja som nevidel, no dobre, tak ja sa s vami učím pri poslednom asi videu. Tak čaute.